za ňo a všetky deti utvoria taký jeden veľký spoločný veľkomederský vláčik, dobre? Čiže všetci to takto pochytáme do vláčika, decka, a spravíme jeden veľký spoločný vláčik. A my dve, tu ste na to, aj všetci rodičia. Milí rodičia, my im spravíme mostík. Výborne. Čiže nejak sa popárte, pochytajte. To je napríklad aj sem, to je úplne jedno. A teraz Rostovou úlohou bude viesť vláčik dookola. Ja vám niekoho nájdem. Koho vám nájdem? Máte tu partnerku? Ona nepôjde, tak ja vám niekoho vyberiem, dobre? Čo vy na to? Dobrý deň. Mám tam jedného osamelého muža, ktorý nemá partnerku do mostíka. Výborné, paráda. Vidíte, to je ten šarm. Paráda, dobre. Ja pozývam aj ľudí, ktorí sú len tak na okrajoch a sedia, či by sa nechceli zapojiť a spraviť jeden taký spoločný veľký mostík, aby bolo čo najväčší ten mostík a aby bolo našich detí takisto čo najviac. Detí už je veľa, len rodičia mi nejak chýbajú k tým deťom. A teraz poviem vám takú podpichovačku a tá podpichovačka je taká, že keď som tu bol v lete, tak sme mali dokonca 18 rodičov, ako 18 párov rodičov v mostíku. Bolo to na vonkajšom detskom bazéne a ten mostík bol cez celý bazén. Tak prečo by ste vy mali byť horší ako tí v lete a nemohli by sa zapojiť, že? Mladá pani. Čo? Nedostane vás? Dobre. No a tu už sme ďalší dvaja, výborne. Tak. A vy si zožete partnerku a pôjdete nám do mostíka. Alebo idete do vláčika? Výborne. Mladá slečna, môžem vás poprosiť na chvíľku? Hej? Tak si nájdete partnera a pôjdete do mostíka, dobre? Našim deťom. Nie? Bez partnera? Dobre, Rosťo. Vláčik sa pomaličky za chvíľu bude rozbiehať a ty môžeš ísť na to, dobre? Vláčik sa rozbieha. Pozor, pozor, na druhú kovaň prichádza vláčik. Vláčik prosta páči. Ide vláčik, poď s nami kamarát, aby svoj želanie, kam ťa vláčik dostane. Aby svoj želanie, kam ťa vláčik dostane. Z Košíc do Popradu urobí ti náladu. Z Košíc do Popradu urobí ti náladu. Ide poď s nami kamarát, aby svoj želanie, kam ťa vláčik dostane. Aby svoj želanie, kam ťa vláčik dostane. Fotím si na travu, šťavý zostanem. Fotím si na travu, šťavý Praví,